Bol teda majstrom sveta iba 2 roky. Je to vlastne, ako 5. majster sveta je vlastne prvý človek, čo sa už narodil v 20. storočí. On sa narodil v roku 1901 a umrel v roku 1981. Čiže už ako už sa zase už sa posunuli o krok tej modernej dobe. Eyvind bol taký, on učil matematiku na gymnáziu, alebo na dievčenskom líceu. Ak som to dobre pochopil, myslím, že učil dokonca aj Tímanovú mamu a tá si ho nevedela vynachváliť, hovorila, že bol vynikajúci učiteľ. Nebol taký 100% profesionál, on ako v podstate to, že sa stal majstrom sveta, je jasné, že mal vúky, mal šachový talent a ako nemožno o ňom hovoriť, aj keď nebol dlhú dobu majster sveta, ale nemožno o ňom hovoriť, že bol majster sveta nezaslúžene alebo náhodne. No. Využil, proste mal lepšiu formu v tom životnom zápase s tým Aliechinom, hoci aj prehrával, dostal sa naspäť do zápasu, Aliechina porazil, ako bol vtedy lepší a vyhral ten zápas jednoducho zaslúžene. O tom akože nie je veľký pochyb a už aj potom v tom odvetnom zápase dá sa povedať, že už Aliechin ten nimbus neporaziteľnosti v tých 30. rokoch, čo vyhrával turnaje 13-15 a ja neviem 17,5 z 20 a podobne, ten už uplynul a už skôr sa dávali väčšie šance tomu Eyvindovi. Tú partiu, ktorá nalomila Eyvindovho v tom odvetnom zápase, sme si ukázali vlastne minule. To bola šiesta partia zápasu, to bola tá slovanská, kde Aliechin prišiel so doslova šokujúcou obeťou figúry, ako Eyvind toto nezvládol, nezareagoval dobre a ako hoci tou partiou vlastne len vyrovnal Aliechin, tak ako psychologickú stopu to na ňom zanechalo, prišli ďalšie prehry a už potom bol zápas vlastne Aliechinovej reči. Čo by som ešte tak povedal o tom Eyvindovi? Nechcem ja znižovať nejak jeho zásluhy aj kvôli tomu, že sú ľudia, čo boli ešte kratšie majstri sveta. No, bol smyslom, bol majster sveta iba rok, aj Tal bol tiež rok, možno len necelý rok majster sveta a to sú mená, ktoré nikto z tohto panteónu sa nesnaží vyradiť len kvôli tomu, že však ten bol iba krátko, však ten nič neznamenal. Ako, to sú tiež veľké osobnosti. Veľkou osobnosťou bola aj Eyvind. On vlastne, skočíme ešte tak, ako do tej histórie, ešte skočíme vlastne k trošku Aliechinovi. Aliechin, keď sa pripravoval na zápas s Capablancom, v tom 27., ktorý bol v Buenos Aires, však som sme si minule aj ukazovali jednu partiu, tak na prelome roku 26-27 zohral práve s Eyvindom zápas na 10 partí. Taký akoby tréningový, to ešte v Holandsku to zohrali. Eyvind mal takú domácu podporu. Bola tam, vznikla tam nejaká, akože on bol ďaleko, dlhé roky ďaleko najsilnejší holandský šachista, vznikla nejaká komisia na podporu Eyvindovho, ktorí mu zháňali sponzorov a nejakým spôsobom sa mu snažili proste pomôcť, aby organizovali povedzme zo pár zápasov, taký tento s Aliechinom, myslím, že tiež už tá komisia existovala. No, potom hral ďalší, v roku 1931 hral napríklad zápas s Capablancom. A vrcholom úsilia tej komisie bol ten zápas 35. O titul majstra sveta a potom vlastne aj 37. zahral obletný zápas. Tento zápas, a Aliechin v tom 26-27, v tom zápase na prelom roku bol jasným favoritom. A skutočne po troch partiách viedol 2,5, ako všetko išlo ako jeho smerom. Potom sa Eyvind zaprel, nejakých pár partí remizoval a so šťastím vyhral nejakú takú horšiu pozíciu, myslím v 7. partii a v 8. Aliechin veľmi riskantne rozhral otvorenia a náhle Eyvind vyrovnal. Čiže zápas vlastne po 9 partiách bolo 4,5-4,5. Na začiatku zápasu vlastne Eyvind povedal, že 2,5, 7,5 je podľa neho normálny výsledok. On bol taký skromný človek, aspoň takto, akože v tých vyjadreniach na vonok. Jako, v duchu možno dúfal, že tu bude, ja neviem, 3,5, 6,5 povedzme. No. Ale akože veľké nádeje si nerobil. A zrazu je 4,5, 4,5. A to boli ešte také doby, Aliechin hral poslednú partiu čiernymi a vyhlásil, že bude hrať ostro na výhru.
A má to trošku paralelu vlastne s tým ich zápasom u majstra sveta, lebo tam potreboval tiež vyhrať. Potreboval vyhrať poslednú partiu tam, aby vyrovnal nejako. A tu, aby vyhral tento zápas, by bol jasným favoritom. V tom zápase 26-27, alebo už 27 boli tie posledné partie, v tom zápase sa mu to podarilo. Jako zahral čiernymi Holandsko, hral veľce riskantne, dostal sa do stav horšie z otvorenia. Stav možno aj dosť výrazne horšie, ale podarilo sa mu skomplikovať hru, ten Ejve mal rešpekt, nezvládol tie komplikácie, nakoniec sa ten Aliekin ten zápas vyhral, ale len veľmi tesne. Čiže už v koncom tých 20. rokov sa začalo ukazovať, že ten Ejve pomaličky smeruje do tej svetovej špičky. Že už keď je schopný hrať s niekým, kto je vlastne vážny kandidát na titul majstra sveta a Aliekin sa skutočne následujúci ten rok 2007 sa aj majstrom sveta stal. Takže ako Ejve patrí medzi tých najlepších. No, potom v 31. hral zápas s Capablancom, tam mal zase trošku smolu Ejve, nevyhral ani jednu partiu, prehral 2-0 pri 8 remízach. Tiež to bol teda zápas na 10 partii. A Capablanca už vtedy nebol majster sveta a tak nejak akože zašpičkoval a povedal, že o mnoho ťažšie bolo poraziť Ejveho ako Bogu Ljubova. No, tak môže na tom niečo na tom môže byť pravdy, bo uskočil sa ešte predtým, jak Ejve hral s Aliekinom, hral aj s Bogu Ljubovom zápas, ktorý prehral tesne o jeden bod. No, to už neviem presne, keď to bol niekedy tiež nejak začiatkom 30. rokov sa mi zdá, alebo možno ešte 29-28. Tam bola ešte taká nejaká epizóda, že ako Capablanca, ktorého Aliekin nemal príliš ochotu opustiť do odvetného zápasu a nastojil na tom teda, aby boli tie rovnaké podmienky, aké musel splniť on tých 10 000 dolárov zlaté. Mega veľa peňazí na tie časy. Tak pritom s Bogoľubovom hral za menej a tak, no ale pre Capablancu teda mal vyhradené práve toto a s Capablancom sa nemali radi. To bolo asi ako láska s Tarašom, ako už k záveru kariéry sa ani nezdravili a remízy si pohľukali cez rozhodcu a podobné veci. Ako. Tak vtedy vlastne Aliekin čo som to vlastne chcel povedať, no ja už som jak stará Blášková, ako som trošku strátil niť, ale mne to dojde tak. Ľudne si dať kávičku a podobne. Capablanca nejak sa obrátil na FIDE, čo bola vtedy relatívne čerstvá organizácia, ktorá nemala nejaké veľké právo, hoci myslím, že vznikli niekedy 24. roku alebo tak, že FIDE, že by mala stanoviť ako a uložiť tomu Aliekinovi, že má hrať akože s najsilnejším vyzývateľom a to by mal byť akože Capablanca. No. A FIDE ho trošku sklamal, lebo FIDE povedala, že no dobre, tak usporiadame zápas Ejve Bogoľubova, ten kto vyhrajte, ten bude vyzývateľ Aliekina. No. Tak Capablanca vtedy skutočne asi bol silnejší, bol väčšiu to nespravili aj častočne naproti veň, alebo ako, no v každom prípade už zápasy Aliekin Bogoľubov sa neodohrávali pod vlajkou FIDE. To bolo viac menej súkromné podujatie a takisto aj Ejveho zápasy s Aliekinom. A v tom 35. teda ten Ejve, to som tiež už aj spomínal vlastne, keď sme hovorili o Aliekinovi, spočiatku Aliekin veľmi jasne viedol v tom zápase. A dominoval, ako myslím, že si vypracoval dvoj až trojbodový náskok. Ale ten Ejve sa vrátil do toho zápasu, Aliekin teda ako hodne pil, bol vtedy v takom nejakom zvláštnom stave, tam vtedy mal toho kocúra, čo ho nechal chodiť po šachovnici, ako vždycky pred spartiou a podobne, ako on bol aj dosť poverčivý. A nejako duševná rovnováha jeho vtedy bola taká nejaká, akože trošku bola asi narušená, lebo vypustil dosť jasne vyhratý zápas, keď už len v tej forme, čo bol s Capablancom, ani nehovorím, ale aj v tej forme, čo mal povedzme s Bogoľubovom, keď ho dosť jasne porážal v tých dvoch zápasoch, tak dalo by sa predpokladať, že udrží ten náskok s tým Ejvem. Opak sa stal pravdou, Ejve sa vrátil do zápasu, dokonca sa aj ujal vedenia a nakoniec teda Aliekin v záverečnej fáze zápasu musel doháňať dvojbodovú stratu. Jeden bod sa mu teda podarilo odohrať
ako vtedy už sa koncentroval maximálne, no ale, ale nakoniec došlo k tej poslednej partii zápasu, kde prehrával obod a musel hrať čiernymi na výhru. No, to je veľmi nevďačná úloha. No, už v tom čase už pomerne tie šachy neboli také akože rytierské, že tam figúry obetovali napravo, naľavo a sa tam vrhali na seba v nejakom Evansovom gambite. No proste silný veľmajster bielými aj s majstrom sveta, aj s Aliechinom. Už ten EIV vyrástol oproti tomu roku 27 a tú partiu hral veľmi presvedčivo. Dosiahol úplne vyhratú pozíciu, dvakrát v tej partii pomúkal remizu, tú druhú remizu úplne prehratej pozícii už prijal Aliechin a EIV sa stal majstrom sveta. Aliechin mu zavolal na slávu, tak ako to bolo, myslím, ešte aj v tom zápase vlastne Štajnic. Čo možno povedať o EIV ako o šachistovi? No, EIV bol akože učiteľ matematiky a písal šachové knihy, písal aj knihy teoretické. Nejako vydával nejaké také, no nepoviem, encyklopédie, lebo to je neskorší termín encyklopédie otvorení, ale písal traktáty o otvoreniach, ale napísal aj také knižky o všeobecnej stratégii, povedzme výber ťahu, nachádzanie plánu, alebo ako sa tie jeho knižky volali. A tie vyšli ešte medzi vojnami a boli dokonca aj do ruštiny preložené ešte pred druhou svetovou vojnou. No, čiže on bol taký ako v civilnom živote učiteľ matematiky a aj v tom šachu bol taký vedecký typ, dá sa povedať. No, priamo na šachovnici on sa tak skôr štilizoval ako stratég. Ten zápas s Capablancom naznačuje, že povedzme asi strategicky Capablanca ho prečil. Zápas sa hral v roku 1931, to som spomínal, myslím. Čiže on, ako jeho silnejšou stránkou bola predsa len tá taktika. On ako skutočne dokázal, mal cifre, súhru, figúr, dokázal aj rátať, ako, a nehovorím, že vyhľadával tie komplikácie priamo, ale necítil, orientoval sa v nich celkom dobre. Aj tie partie, vlastne, čo som tak nejak vybral, tak ho ukazujú ho práve z tejto stránky a ukazujú, že rozhodne sa nemal za čo hanbiť. No. To bol tak trošku ako Petrosian, ktorý vlastne tiež, všade sa o ňom píše, že hral najmä strategicky, hral na obmedzenie súperových možností. No ale keď došlo na bitku, keď došlo akože kto z koho, tak ako vedel aj zakombinovať, on aj výborne hrával lidský Petrosian, akože postreh takticky mal a všetko toto. Ako. Čím silnejší šachy sa tým je univerzálnejší. No. Čiže EIV bol taký, niekto to potom aj povedal, že EIV bol vlastne taký taktik, ktorý chcel zo seba spraviť stratéga. Nejako. Čiže on samozrejme, že strategicky hral na slušnej úrovni, ako, ale možno asi to nebola jeho najsilnejšia stránka. Čo vniesol také trošku povedzme nové? On už mal povedzme počas tých zápasov s Aliechinom mal sekundantom. Pomáhal mu myslím Hans Kmok, ktorý sa presťahoval z Viedne do Holandska, aj nejakí ďalší holandskí šachisti, tuším Landau, alebo ten bol zase Aliechinov sekundant, to nie som si teraz istý, ale určite mal minimálne jedného sekundanta, spolu analyzovali. On akože tú prípravu poňal tak, že musí sa pripraviť samozrejme teoreticky, musí ho fyzicky trošku, ako. A aj samozrejme nejakú prax mal, čiže pred tým zápasom s Aliechinom teda odohral aj nejaké tie turnaje. Myslím, že práve v 34. sa mu podarilo vyhrať v Hastingse a v Cirichu skončil druhý, tretí za Aliechinom, ale porazil ho teda vo vzájomnej partii. Čiže ako, OK, Aliechina videli, aj všetci ho videli ako jasného favorita, ale v skutočnosti nehovorím, že ten zápas mal byť vyrovnaný, to asi nie, ale ako až také jednoznačne to nebolo. No a nakoniec ten David toho Goliáša povedzme porazil. No a o tom druhom zápase, o tom odvetnom sme si tak hovorili vlastne, keď sme hovorili o Aliechinovi. No. Potom teda došlo k tomu, došla druhá svetová vojna. V roku 46 Aliechin umrel ako majster sveta. Čiže tam bola taká otázka, že vlastne kto, čo teraz, ako ďalej. No, vtedy už aj jednak teda Sovieti boli víťazi vojny a už sa začali presadzovať aj v tom šachu, už teda Botvinnik bol jednoznačne v tom čase, bol elitný veľmajster, ako
Koniec koncov vyzval vlastne Alichina, tesne pred smrťou ho aj vyzval na zápas, k tomu zápasu nedošlo, pretože Alichin umrel. Tak sa riešila sa otázka, že ako sa ďalej, boli aj také názory, že treba vyhlásiť Eileho za majstra sveta, že vlastne to je akože posledný žijúci majster sveta, no Lasker Capablanca umreli počas vojny a potom bude ďalej ako čosi. No ale už bolo dosť jasné, že asi sa toho ujme tá FIDE. Že to už nebude tak, jak to bolo pred vojnou, že budú tí majstri sveta si povedia, no ty sa mi páčiš, tak ty mi dáš 10 000 dolárov zlaté a môžeme si zahrať. A ty radšej nie, lebo sa bojím, že ma porazíš, povedzme. No to Lasker, 23-rokovho majstra sveta, tak trošku šikovne to robil, že sa tým najsilnejším súperom, keď mali špičkovú formu, sa im vyhýbal. Starašom hral, až keď už ten bol tak pomerne za Zenitom, nejako, no. Nakoniec na to sa doplatil teda. Keby bol hral s Capablancom, možno niekedy ešte povedzme pred prvou svetovou vojnou, alebo, no tesne po nej už neviem, ale akože Capablanca došiel na scénu niekedy v roku 1912-13. No. A už ešte pred začiatkom prvej svetovej vojny ho vyzval na zápas. Jako keby bol vtedy prihal, tak je oveľa väčšia pravdepodobnosť, že ho porazí ako v roku 21, keď sa to hralo v tej Havane a vtedy to malo opačný priebeh, ako Capablanca vyhral pomerne jasne ten zápas. Čiže toto už nejak tak ako smerovalo k zániku. Ako aj ten Eive, ako taký ten skromný človek, on bol asi s tým zvolný, že akože potom FIDE nejakým spôsobom vypracuje nejaký model bojov o titul. No nakoniec teda došli Rusi, že spraví sa to inak. Že bude 6 zápas o titul majstra sveta. No, bude tam hrať teda Botvinnik, Eive, ešte Keres Smyslov, Reševský a mal hrať fajn ako víťaz toho Avroturnaja z roku 1938, čo bol ako na tie časy veľký super turnaj. To bol aj turnaj, kde jedinýkrát porazil vlastne Capablancu. No, tam Capablanca teda skončil predposledný, vlastne tam už tej starej garde sa tak veľmi nedarilo. No a nakoniec teda fajn, ten už v podstate po vojne sa začal venovať svojej profesionálnej praxi, on bol by si psycholog. Áno, hej, ja bol psycholog. Áno, áno, v tom, čiže on už veľmi ako, neviem, či vôbec po vojne hrával šachy, zachovala sa nejaká krátka partia s Fischerom, ktorú Fischer krásne vyhral nejakou kombináciou, ale to bola možno voľná partia iba, no, to skoro určite, to nebola turnajovka, podľa mňa. No, a ostali teda piati a hralo sa, každý s každým hral 5 partí, bolo to v roku 1948, rozdelili to na dve časti. Prvá časť sa hrala v Holandsku, v Hágu, no a potom vlakom prešli do Moskvy a tam sa hrali posledné 3 vlastne tie kola. Bolo to také zvláštne trošku, vždy sa hrali len iba 2 partí, jeden pauzoval a tak. Veľmi jasne to vyhral Botvinnik. Úplne jednoznačne a odtedy začína vlastne Botvinniková éra. A Eive už skončil. Eive už po tej vojne predsa len už trošku jeho sila teda išla dole, skončil posledný. No. On tak ako počas tej vojny, predsa len títo ľudia, Keres čiastočne hrával v tom nacistickom Nemecku, o Botvinnikovi a Smyslovi nehovorím, tí hrávali v Rusku, akože tí neposlali na frontu s Lintov, ale ako si ich chránili Agukovalave. No. A Reševský, tak ten bol predsa len, teda ten bol v Amerike už v tom čase a tomu tiež sa tá vojna vyhla, no tak najhoršie bol na tom Eive, ktorý počas vojny podľa mňa nehral vôbec nič. No a to sa pravda, že odrazí aj na praktickej síle. Čiže on sa už nikdy tú silu, čo mal vlastne v tej druhej polovici 30. rokov, už nikdy ani tú silu, ani to postavenie nehral to budov. Potom myslím, že čo boli v roku 1950, podľa mňa nehral, čo bol v Budapešti turnaj kandidátov, ktorí vyhrali Bronštajn a Boleslavský, tam Eive nehral, hoci mal nárok hrať. Nejako. On sa vrátil, prednášal tú matematiku, potom nakoniec myslím, že dostal aj profesúru, potom aj ako už aj išiel akoby na dôchodov, mohol aj nejak prednášať a tak, ako už. Ale vrátil sa ešte a
turnaj kandidátov hral Cirilo v 53. To je taký ten turnaj, o ktorom je to známa Bronštejnová. Tak, akože nemal, nefiguroval medzi tými, čo bojovali vlastne o víťazstvo a bojovali o to, že by vyzvali Botvinníka. No, nakoniec ten turnaj vyhral smyslo. To bolo nejaké 14 ľudí, každý s každým dve party, alebo že by tam bolo 15 ľudí. Nie, 28 party bolo v Kirasov a tam bolo 7 ľudí štvorkolovo, teda 8 ľudí štvorkolovo, no. Nie, neviem, jak to bolo, no asi ich bolo 14, teda 26 party, že by bolo, no dvojkolovo sa štvorkolovo. No, čo nemali medzipasmové turnaje a podporia kandidátu už... Toto sa chápalo ako turnaj kandidátov vlastne. Až do roku 62 z turnaja kandidátov zišiel vyzývateľ, potom teda v 62. Jak sa hral ten turnaj v Kiraso, čo vyhral Petrosian, tak Fischer spravil veľký krik, že tam si Rusi dohadovali remízy a tak, a vyšli mu tak nejak ústrety, že od nasledujúceho už 65 už boli kandidátske zápasy. Už proste 8 ľudí postúpilo a bolo štvrťfinále, semifinále, finále kandidátov, ten, kto vyhral, tak ten išiel na majstra sveta, išiel vyzvať majstra sveta, čo sa teda dvakrát podarilo vlastne s Baskem. Pardon, zdá sa mi, že tie turnaje kandidátov boli viackrát iba také 8 členné, lebo čo som čítal životopis Miroslava Filipa, tak on že v oboch tých turnajov, čo postupil, už tam hral ešte, to si tam nedal všetko. Áno, to Kiraso bolo rozhodne 8 členné. To bolo ten neskôrší a potom 6 rokov predtým. To je 62 a potom bol predtým bol Amsterdam, myslím. Ja, ešte predtým. 50, 57. Bola Jugoslávia nejaká. Áno, 50, to bolo 8 členné, čo vyhral TAL vlastne, to bola Jugoslávia, to bolo rôzne zlé Belehrad a všetky, kde hrali. A 56 bolo to, myslím, tiež len 8 členné. Ale myslím si, že a 53 a 50. 50 bola tá Budapešť a 53 bol tento Zürich a tam bolo viacej ľudí, tam nebolo len 8. Tam ich bolo skoro určite viacej, teda. No. Nie som si istý, koľko ich bolo v tom Zürichu, ale ako... mám pocit, že ich mohlo byť 12 alebo 14, povedzme. No. Dajme tomu, že 12, no a to nie je tak dobré, že tu chce, ale ja to neručím za to, teda. No. Dalo by sa to tuto vyhľadať, ale nie je to až také príliš podstatné. No. Ako jeho posledný kandidátsky turnaj jednoznačne bol v tom 53. bol ten Zürich. No. A potom on, Eive, priznám sa teraz, nemám to až tak naštudované, Eive sa stal potom prezidentom FIDE. Nebol ním až do smrti, teda, som hovoril, že umrel v tom 81., vtedy už bol kampomárne s prezidentom. No. Je to teda smutné, že čo sa vlastne s FIDE stalo, neviem, kedy sa presne stal Campo Manes prezidentom. Povedzme v roku 1974. Nie, to určite nie. Karpova korunoval Eive ešte, určite. 75. No. To som o tom presvedčený. To má fotku aj s ním. Áno, že Vešian pri Vavrinovi veniec mu vešia na krk a tak. A myslím si, že ešte v 78. ešte stále bol Eive, keď bol Baguio. A v 81. už nie. V 81. už bol Campo Manes. Čiže nie, no povedzme, že v roku 1980 možno už vek sa prejavoval, tak možno aj sám ako už sa o to nezaujímal, tak ako v 81. umrel vlastne, keď sa hralo Merano. Hej, v tom 78. bol určite, lebo ten Filip to píše v tej knižke, áno, že vlastne ten zápas bol až dlhý medzi Karpovom a Korčnojom. Akurát mala ísť potom nejaká olympiáda, teraz sa nevedelo, že či on vlastne dojde na nejaké vyhodnotenie. On tam bol nejaký čas, ale nemohol tam byť celý čas, lebo boli teda aj iné podujatia boli, kde ich teda mal byť a podobne. Ako. No. On sa teda aj sa snažil nejakým spôsobom, snažil sa aj, ono v podstate na začiatku, keď Korčnoj v 76. emigroval, tak nejaký čas bol aj v Holandsku. On teda presídil do Švajčiarska až potom. Už v tom čase, jak hral tie zápasy 78-81, už bol v Švajčiarsku, ale ešte občianstvo nemal, no to boli tie veľké spory, že či môže hrať pod švajčiarskou vlajkou, alebo musí hrať akože anonymný, bezštátny a podobne, no tak ako to, ten zápas bol teda brutálne spolitizovaný. No ale hrali sa tam aj veľmi zaujímavé šachy, no.
A Ejve teda, čo tak ja to vidím, že on bol vlastne, rozmýšľam, či bol počas, ale bol aj myslím počas zápasu s Pasky Fischer bol. To bol určite, ako, a snažil sa ten zápas zachrániť, ako, akože robil tak všetko v záujme šachu, no povedal by som na rozdiel od tých, čo prišli po ňom teda. No povedzme, že v roku 80 nastúpil ten Campo Manes, tak od roku 80 uplynulo 34 rokov, tá FIDE mala dvoch prezidentov, čo to je za organizácia, ako, dvoch, Campo Manes a od nejakého 95. Ilyučinov. Jeden lepší ako druhý, teda Campo Manes aspoň rozhodnal strelca od jazdu Campo Manes, myslím, že hral aj olympiádu niekedy za Filipíny, ako na tých starších čias. Ale ako Ilin Žinov je nejaký, no viem, že si ja človek, no, bývalý drogový dealer a tak ďalej. Dobre. Hovorí sa šachový sponzor. potom šachový sponzor a tak podobne. Ako, no. Také, myslím, že ako už je na čase, aby sa zase nejaký majster sveta už neaktívny, keby sa stal prezidentom FIDE, by to bolo lepšie, teda už je to povedané. No, takže pred 4 roky sa to pokúšal ten Karpov, teraz to skúša ten Kasparov. No, ako, nehovorím, že ani jeden z nich možno není úplne ideálny, ale ako je to lepšie, aj ten súčasný stav, úplne povedané. Lebo FIDE fakt sa snaží, na rozdiel možno od iných športových federácií, aj tam asi nie sú ideálne vzťahy, ale FIDE sa snaží parazitovať na šachu, vyložené. To je akože rozširovanie ELO listiny, pomaličky každý, kto sa naučí hrať šachy, musí dostať ELO, aby mohol platiť 5 frankov za uverejnenie na listinu a ja neviem čo, a spoplatňovanie všetkého možného. Ešte vážne uvažujú o tom, že ja neviem, ľudí, čo chcú hrať šachy, že si budú musieť každý rok kupovať licenciu, a tak ďalej, etc. Proste, no. To, ja neviem, to je možno opodstatnené v nejakých iných športoch, ako a v šachu teda určite nie. Tam je tá tradícia, možno sa trošku iná. No dobre, tak ale venujeme sa teda už aj naozaj skutočne šachu a pozrieme si nejakú tú Eveho partiu. Myslím, že zatiaľ vždycky sme si skoro ukazovali nejaké partie z tých zápasov, kde sa tí dotyční ľudia aj stali majstri sveta, no tak nepotušíme to ani teraz. Táto partia je zo zápasu z roku 1935, je to vlastne, myslím, že je to posledná jeho výhra, ako to si vypracoval ten dvojbodový náskok, ktorý potom Aliekin bol schopný stiahnuť len o jedný bod. Podľa názoru mnohých to bola najlepšie jeho výkon v tom zápase. Tak, Eze, hrabiem. No, Aliešin stráca, teda musí doháňať jednu superov náskok, tak chvíľa hra ambiciózne, agresívne, F5. To, ako som spomínal, to urobil vlastne aj v tej poslednej partii toho zápasu, to vlastne musí až za stavu 4,5 chcel prihrať. Tak mal síce na to príjemné spomienky, no tu na už sa to až tak ideálne nevyvíjalo. A teraz šach si dať dobre. To je dneska pomerne bežný manéver. Neviem, či práve v tejto holandskej, ale v takej dánskej, indickej sa to robí úplne bežne. No, bielý predstaví strelca. A čierny teraz, nehrá to kvôli tomu, nechce urobiť dva ťahy strelcom, len aby vymenil jednu figúru a v podstate pomohol bielému vyvinúť sa. Lebo tá dáma na D2 stojí trošku lepšie, ak na D1, potom príde jazdy na C3. Bielý veľmi hladko dokončí vývin a ešte potom môže postupne presadzovať E4. No bude mať nejakú iniciatívu, ako. On to robí, tak, kalkulácia čierneho je taká, že ten strelc nestojí príliš dobre, zatiaľ čo čierny strelc, chceli strelcom aj tak chceli na E7, no tak sa tam vráti. No. Táto pozícia mu proste pripadá výhodnejšie, táto pozícia mu pripadá výhodnejšie ako táto. No, tu na strelc E7, keby zahral, tak by sa ľudia možno usmievali, ale tu na to má väčší význam. Aj keď hovorím, bežnejšie je to v dánskej indickej, tam je jeden taký hlavný variant, ako kde je to úplne štandardná vec, SV4 šach, SV2, SV7.
a potom Bielý niekedy v budúcnosti aj tak toho strelca presúva slovo D2. Chodí dokonca na C1 a keď má záhrade B3, tak ho dá na B2, spraví také akože opozdené fianče, to chodí na C3, aby mohla jasť na D2, chodí na F4. No na D2 ten strelec tak nejak je, nestojí úplne ideálne, čiže to tempo, čo akože Bielý získal na nie príliš hodný ťah. Strelec D2. A teraz prišiel koň F3. To je tak úplne bežný vývinový ťah. No, Kasparov tu v poznámkach spomína, že dá sa hrať aj koň H3. No, je otázka samozrejme, že ktorý, čo je lepšie. No, koň H3 má tiež svoje plusy. Peniazci sa dostane do hry aj H3. Neobmedzuje toho strelca na G2. Teraz prišiel ja si prieš. No, toto už Kasparovi sa toto príliš nepodáva. On je to vlastne tak, že ona, tá holandská sa hraje väčšinou fakt s nejakými ambíciami. Akože čierny sa nesnaží o nejaké výmeny alebo zjednodušenie. A určite sa o to ani Aliechin nesnažil v tejto partii. On sa snažil dosiahnuť nejakú pozíciu, takú komplikovanú bojovnú, kde by mal šance proste aj čierny myslí. Zahrať na výhru. A tomu, to jazdec E4 tomu moc nevyhovuje. No, tu vlastne v holandskej, v tejto pozícii, už keď teda sa rozhodol čierny o budúcnosti toho čiernopolného strelca, že ho nebude fiančetovať, čo došlo do mody až po vojne a volá sa to leningradský systém, lebo to hrávali proste nejaký leningradský majstri. Tak tu má vlastne dve možnosti, ak naložiť s týmto prešiakom. No, väčšinou ho nenecháva na D7, ale tak ho posunie buď na D6 alebo na D5. Zrovna v tejto pozícii tá kamenná stena, alebo stonewall, jak sa to nazýva, je možná trošku účinnejšia ako v niektorých iných variantoch, lebo povedzme Bielý už tuto nemá možnosť hrať na výmenu týchto čiernopolných strelcov, ktorá by bola pre ňu strategicky výhodná. V takejto pozícii jeden z bežných strategických motivov je takýto manéver s výmenou čiernopolných strelcov, čo je výhodné pre Bieleho. V tejto pozícii už túto možnosť nemá. Takisto aj ten jazdec na C3 je otázne, že či by nestal lepšie povedzme na D2, tam kde je ten strelec, aby potom mohol lepšie kontrolovať vlastne tie centrálne polia. Potom teda Bielý tohto jazdce prevedie sem a tohto sem. A teraz to E5 je pod skvelou kontrolou a potom ešte môže prísť na F4. Čiže možná zrovna v tejto situácii teda ten Stonewall je aj podľa Kasparova je asi trošku lepšou možnosťou. Dobre, ale tak pozrieme sa, čo sa stalo. Bielý zle reagoval. Teraz prišlo 6-6. To je taká snaha skombinovať dánsku, indickú a holandskú. Je to, keby sa to všetko podarilo, no, tak je to asi aj celkom fajn za čierneho, ale je to príliš náročné. No, to predsa len, toto je bežná pozícia z dánskej, indickej. To stojí takto nejako bolo. Ale tu na teda ten čierny má miesto toho má zahraté F5, čiže má ako keby tempo menej, no asi to nie je celkom ideálne. No, lebo po tej druhej diagonále teda môže dojsť k problémom. Jedna vec je, že tu má Bielý napríklad, on išiel teda dáma C2, ale tu nám má možnosť povedzme zobrať na E4 a ísť cez E5. Toto je celkom dobrá možnosť ako bojovať o výhodu. No a ten ťah B6 je tam taký, no nie je tam príliš užitočný toto. A ďalšia možnosť je zahrať D5. Ten strelec aj príde na B7, no ale veľkú budúcnosť tam mať nebude.
Hovorím, toto by bolo ideálne, kebyže čierny, ja neviem, poznať, stihne spraviť viacej ťahov naraz, ako jeden, druhý, tretí, štvrtý, fajn. Teraz je to skvelá kombinácia tej holandskej a tej dánskej indickej. Skončila remizou, ale Aliechim tam nejakú výhru predpasol, mám pocit. Podľa všetkého posledného 6 asi najlepší ťah je dáma, co je to. Dovno ti to jasno sa vyjadriš. No tak čo, chceš teda naozaj Stonewall, zahrať mi D5, alebo teda budeš radšej na D2, čo získava vlastne tempo, ale tam sa bieli veľmi rýchlo dostane G4, čiže jazdec bere D2, dáma bere D2, dámskej indickej by už bol B6 sa do 7. No, tu na to čierny nestíne, po B6 príde E4 a bieli sa vylepšie. A na D5 teda bielý by hral, mohol by zobrať aj strelcom na F4. Tu na je ohrozený ten C7 pešiak, ten strelc môže prísť na strelc, alebo ja si na E5, aj tu dostali bielý o niečo lepšie. No čiže celý tento variant s tým jazdec E4 asi nie je úplne ideálny, asi to nenapraví ani to SF6 a tu B6 je už také trošku predstavom podozrivé. Na to Ejve však hral tak ako skromnejšie, zahral dáma C2. Strat B7. Tak opäť aj tu sa dá hrať D5. Na jazdec berie C3, strelec berie C3, E berie D5, bielý uhne tým jazdcom z F3, pôjde pozme na D4 alebo na D2, toho pešiaka zoberie naspäť na tom D5. Bude stať lepšie, čiže čierny asi by reagoval nejak inak na D5. Ale D5 opäť je taký štandardný motiv. Ja si D5 ale zahral. No a teraz je to také, no D5 sa nechce veľmi hrať teda. Kvôli tomu to čierny nehral. Tak on sa rozhodol sa pre obeď kvality jazdecká C3. Už to, že čierny musí takéto záväzné rozhodnutia robiť ako v takej pranej fáze, ukazuje, že asi to B6 tam príliš nefatrí. No ale je fakt, že teda strelec krát B7, jazdec E2, s ďalším jazdec krát D4 nie je celkom jasné. No, také pozícia vzniká taká, no môže byť, možno povedať, že asi celku približne rovná, no. Čierny bude mať dvoch pešiakov za tú kvalitu. Sb7, koň E2, král G2, jazdec krát D4, dáma D3, jazdec 8 na C6. Dobre hovorím. Alebo jazdec B na C6, alebo ako to nazvieme. Tam vlastne bielý nezoberie ešte pešiaka na D7, lebo ten bielý král bude v nejakom odkrytom šachu. Zadzaj pozrieme tak rovný. Sb7, jazdec E2, pozme král G2, kon D4, dáma D3, teraz jazdec C6, jazdec C6, jazdec krát C6, sa A8, dáma A8, a teraz je král na G2, čiže na dáma krát D7 príde jazdec E5 a stratí dámu. Čiže ten čierny skutočne ostane s tými dvoma pešiakmi za tú kvalitu a bude stať asi celkom dobre. No tak on ale zahral. Normálne, solidne strelec bere C3, to udržuje bielemu určitú výhodu. Tak teda vymení tých strelcov, ale predsa len ako má bielý určitý náskok vo vývine, tie černé figúry ešte nie sú tak skoordinované a ten náskok vo vývine mu dovoluje bojovať o výhodu tak, že bude presadzovať nejaký ten postup v centre. No, to môže byť práve to D5 alebo aj nejaké to E4. E4, presadzovanie postupu E4 je vlastne jedno z základných metód boja proti holandskej. Ako o tej holandskej, ja som to možno spomínal, to Petrosian hovoril kedysi, keď chce súper proti vám hrať Holandsku, tak len mu pre Boha to nebráňte. To nie je veľmi spravodlivé, ono je to celkom zaujímavé, aj komplikované otvorenie, ale Petrosian bol fakt veľmi dobrý pozičný šachista, rozumel šachu rozhodne hlbšie ako veľká väčšina jeho súčasníkov a takéto komplikované otvorenie ako si v nich veril proste. Veril, že tých súperov strategicky prehrali a to sa mu aj zväčša darilo. To bola aj holandská, to bola aj povedzme kráľovská, indická, kde hrával všaký systém, kde zablokoval centrum po D5 a
nejako tí súperi často ani nevedeli, odkiaľ to príde, ako on tam nejak popreskupoval figúry a kým zinscenovali nejaký útok na kráľovskom krídle, tak dámske krídlo už mali funč pomaly. Tak skrát Gekva, kráľ Gekva. No a na D6 by bieli pokračoval buď jazdec F3 alebo aj jazdec D3 s tým, že ten jazdec smeruje potom na F4. S ďalším nejakým D5 ešte by mohol dojazdca na E6 umiestniť aspoň na nejaký čas a tak. Na F4 sa stalo. Čo teraz? Taký užitočný ťah, dáma ide na tú dlhú diagonálu, čierny teda chce hrať D6 niekedy v budúcnosti, aby dokončil vývin, no D6, potom pôjde jazdcom na D7, na F6, buď jazdcom alebo strelcom. No keď bude bielý nejak veľmi váhať, keď bude nejak hrať nejaké veža AD1, veža F1 a tak ďalej, tak môže byť, že čierny postupne teda zneutralizuje tú zatiaľ miernu výhodu, čo bielý má. On zahral energiu a správne. Získava priestor v centre, otvára aj perspektívy pre tohto strelca. Tento strelca zrazu stáva sa dobrou figurou. Je dosť pravdepodobné, že čierny bude musieť zablokovať túto diagonálu. Bude musieť zahrať D6 s ďalším E5. No ale to zase síce odvráti nejaké to nebezpečenstvo po tej diagonále, ale zase z tohto strelca obmedzí a spraví z neho takého polovičného invalidu. No. To sa aj stalo v partii. Ináč, pokiaľ teraz teda nezahrá nič, alebo zahrá nejaký nič nehovoriaci ťah, poďme nám dáma B7, príde E4. Možno aj veža D1, ako, ale bielý plánuje ďalšiu expanziu v centre. Toto je len prvý krok, ako ďalšie ťahy budú E4, F4, veže do centra. Ako, začína teda s obsadením toho priestoru, robí také, akože hovorí, tak tu budem mať ja viac priestoru, tu budem mať výhodu a ty teda bojuj, ty úplne, ak sa s tým vyrovná. Král H1. No, to je taký ťah, bielý akoby vyčkáva. Plán bielého také, núka sa zahrať F4 a na E4, to brať zatiaľ nie. No, bielý má ten náskok vo vývine, čo nie je príliš dôležité, alebo nie je to rozhodujúce v uzavretej pozícii. Ako nás pozícia otvorí, náskok vo vývine začne hrať väčšiu úlohu, čiže E bere F4, kon bere F4, možno aj veža bere F4, tam má čierny veľké problémy. Tak treba hrať E4. Jazdec F2, kon D7, čierny už doháňa ten náskok vo vývine a bielý sa rozhodne, že udrie. Teraz vidíme, že asi čo myslel tým král H1. No, bolo by lepšie, keby mal kráľa na H1, lebo po G6 hneď ide vežel na G7. No pravda, ani táto pozícia to nie je nič tragické, no čierny zahrá F6. Toto je taká pozícia, kde tá výhoda bielo skutočne môže sa po nejakom krátkom čase sa môže rozplynúť. Čiže to král H1 je taký, trošku necháva nejakú takú neurčitosť. Že čo má hrať vlastne ten čierny? No, nejaké F4, E4, nejaké postupy v tom centre nie sú výhodné. Zdá sa logické, že čo má hrať? No tak jasne, samozrejme, čo by som iné hral? No kon D7 proste, dostanem tie figury dole. Na kon D7 je protivné kon B4. No nechce čierny veľmi toho jazdca na C6 pustiť. No. A možno on by tam skočil, aj keby sa vrátil ten čierny jazdec na B8. Bude zase prešiak na C6, čo bude obmedzovať toho čierneho. Stále platí to teda, že ten bielý strelec je kvalitnejšia, ľahká figura a výmena jazdcov moc na tom nezmení. No. A navyše teda, pokiaľ by jazdec prišiel na C6, tak je možno ani bielý by už ani nemal záujem na tej výmene. Sa snažil tam udržať.
Tak to je všetko. Na C5 Eibe hovorí, že by hral B4. No, možno toto mal hrať. C5, B4 a teraz ja D7. To je taká pozícia, no tam bielý možno má nejakú výhodu, ale nie je to nejaké výrazné a rozhodne sa ten černý môže ďalej celkom úspešne sa brániť, ako partia ani ďaleka nie je rozhodnutá. A C6 sa došlo, tam má B3. No teraz hrozí C5. Ale teraz možno bol vhodný moment, možno toto bol moment teda, kde čierny fakt sa mal odhodlať k tomu C5. No. Eibe píše, že na C5 že vyhral F4, E4 a išiel by jasno na E1 tentokrát. No a že ten jazyk smeruje cez C2 na E3. Alebo G2 teda, no. Ale po jazyk D7, jazyk G2, strelec F6, tá pozícia je príliš nevyrovnaná. Čiže tu až tak veľa teda ten bielý nemá, no. Asi. Ja som teda chválil ten ťah D5, ako, on bol asi aj dobrý, ale mal ho bielý zahrať možno pred tou výmenou strelcom. Jak som spomínal ten moment, jak si šiel jazdec D5, asi v ten moment mal zahrať D5, to bola asi predsa najlepšia šanca aj bojovať o výhodu. No. Ono v podstate, tuto bielý, sme pár ťahov von z otvorenia, nejakých 14-15 ťahov, či koľko je to urobených. 15 ťahov kráľ A1, to je to T16, je dáma B3 a C5. A už sú vymenené dva pary ľahkých figur. Pokiaľ sa takto pomerne rýchlo vymení nejaký matroš, tak väčšinou to pomáha tomu obrancovi, pomáha to čiernemu. No, ak teda ten bielý nezíska za to nejaké iné výhody, samozrejme. No, to nie je to bez výnimky tak, ale akože rýchle výmeny pomáhajú obrane. Niekedy, samozrejme, nemali by byť povedzme na úkor nejakého vývinu alebo nejakých iných faktorov. Jak som ja spomínal, že strelec B4 šach sodo 2 a teraz, že strelec berie D2. Strelec berie D2 dnes v tej holandskej málo kto zahrá, práve kvôli tomu, že to uľahčuje bielemu vývin. No. Tak ale je finále, stále chcel držať to napätie. Ten pešek je tu, išiel kráľ na H8. No a teraz to sa prišlo. 4, E4, to zase nemá veľmi na výber. A teraz to urobil trochu inak, teraz zahral jazdec B4. Teraz to král H8 bol taký prázdny ťah, ako on síce odrazil tú hrozbu, ale bude mať vlastne tempo menej oproti tomu variantu, čo sme spomínali, keby hral C5 okamžite miesto král H8. Teraz v podstate mu neostáva aj tak nič iné, ako zahrať C5. A jazdec C2. Jazdec D7 a už bielý šiel jazdom na E3. No, čiže vlastne túto pozíciu sme mali ako keby takúto. Tu bol čierny na ťahu a strelec D6 je taký logický ťah a to som hovoril, že tá pozícia je približne vyrovnaná. A to je ako keby v tejto pozícii zahral král H8 a bielý by teda dopustil to jazdec E3. No ale čo to vlastne hovorím, no však aj tu môže hrať preto sa F6, aj bez ohľadu na to, že má ten pomenie. On aj zahral strelec F6. Čo mi ale problém hlavný. Okrem toho, že tu si dobre, to posledný keksik. Tu má bielý tempo navyše, už má jazdca na E3 a černý má miesto toho taký pomerne menej užitočný ťah, to je král H8. Aha, teraz tým zahral jazdec berie, hej? Asi cenuje to. Jazdec berie F5 je obeť figúry. Sa aj stalo. Druslech ako, on hral, podnikavo hral ten zápas Eibe. A bielý získa troch pešiakov za tú figuru a tí traja pešiaci teda budú veľmi nebezpeční. To budú centrálni pešiaci, tí keď sa pohnú, tak akože bude zle nedobre. Alekhine veľmi pravdepodobne videl túto obeť figúry, možno ju nedocenil.
možno dúfal, že nejakou figurovou protihrou proste bude vytvoriť si nejaké protičanské pešiako zastaviť, zbrzdi a že v tej komplikovanej hre prehrá toho Eivého. No, ja som hovoril, ten Eivé akože takticky on nebol na tom až tak špatne. Nebol to genius kombinácie, a Galiekin povedzme, ale ako orientoval sa aj komplikácia celkom dobre. A aj sa teda odhodlal sa k tomuto, aj správne sa k tomuto odhodlal, lebo teraz sa ten biely naozaj môže bojovať o výhod. Pon D6, dáma B8, jazdec krát D4. Potom vzniklo prakticky forsírovanie, teraz prišlo strelec F6. Keby šiel na D4, tak ani nemá význam dávať E3, tu je veľmi nebezpečný jazdec G5, ten smeruje na E6. A ešte ani nehovorím, že hrozia také veci ako nejaké dáma D3, dáma C2, môže byť no proste po jazdec F6, E4, E5. No, tu by toho čierny mal to nebrejle, čiže ako musí prakticky na E6. Táto pozícia vznikla viac menej forsírovane. Dobre. Čo teraz? Uvoľniť cestu pešiakovi ajčkovému. No? Neviem, ja F2 a ísť dopredu. No, plán dobrý. On to spravil asi si šikovnejšie. Išiel na D2. No, s tým, že teda ten jazdec potom príde na F3. No, odtiaľ by prišiel na D3, ale takto príde na F3, tá dáma sa bude vedieť lepšie. Tu na budú mať tie lepšiu súhru, budú mať tie biele figúry ako pri ústupu na F2. Jazdec D2. Tak teraz, pokiaľ teda čierny bude len sedieť a čakať a príde E4, E5, no tak ako, nie že budeme mať bielý kompenzáciu, bielý jednoducho získa výhodu, to ešte bude černý rád, keď bude môcť dať nejakú tú figuru za dvoch pešiakov náspäť. Tak on ako zahral najlepší ťah, ako hľada teda skúšiť tú protihru, ako chce otvoriť hru a chce vytvoriť nejaké komplikácie, získať nejaké protičance, to zahral G5. Tak ako dôležitým nástrojom tej protihry je samozrejme černý strelec, tak toho si chcem uchovať, ja som strelec D4. Nechce si ho nechať odrezať alebo zahnať si niekde na D8 alebo na G7. E5. Tam aj E8. E6. Teraz na EB 10 nepríde dáma E2. To hrozí mat a bielý bude musieť vrátiť tú figuru minimálne, bude musieť ísť dámou na F3, dámou B2 s pečiami na hranici výhyby. No tak teraz je taký dôležitý moment, no EB bol nespokojený s tým, čo zahral. Pritom je to teda pomerne prirodzený ťah, išiel jazdcom na F3. Ale on hovorí, že mal hrať dáma H3. Že mal najprv teda dámu previesť na kráľovské krídlo a potom pojazdiť D6 z jazdu D4. Kasparov s tým nesúhlasí inak. Akože on hovorí, že po dáma H3, jazdu D6, jazdu D4, strelec krát D6, strelec B2, veža B1, tu na EV končí variant. Ako už len píše, že tu je černý bezbranný proti bielým hrozbám. No on s tým nesúhlasí, hovorí, že po strelec D4 to nie je až také jasné. Vzhľadom na to, že je to predsa len akože Kasparov a je to podporené určite aj nejakou počítačovou analýzou, tak ako asi sa dá s tým súhlasiť teda. Na jazdec G5 hovorí veža G7. No, na F7 je ochotný aj dať tú kvalitu. No, ten černý strelec je silný a pokiaľ ho bielý vezme, jazdec D4, CD4,
dáma D3, keď je dáma G6. Čierny aj vymení dámy. Za istých okolností môže tú figuru aj vrátiť, ako aj potom gestupci má nejakú protihru proste. Tí pešiaci zatiaľ sú takí, akože sami od seba úplne do dámy nedojdu a... No, hovorí, že Kasparov hovorí, že nemá význam odsudzovať ťahy jazdy z F3, že podľa jeho názoru je to minimálne rovnocenné a možno je to aj správne. No on, akože tá Eiveho nespokojnosť s tým jazdy z F3 miesto dáma H3 pamätala z toho, že teraz teda či by zahral dáma G6. Teraz ho si priamo mať, no nehrali sme to kvôli koňa A4, to nie je veľmi obrana teda. No a samozrejme kvôli peža G1 to zahral. A viem, ak G1 je obeď veš. Lebo bielý nebude môcť hneď dobrať na D7. Sraz kráľ G1 prišlo. Pre G1. Teraz podľa všetkého správne. To zvlášť. Teraz išiel dámov na F6 a zrejme rátal len s tým, že príde eberie D7. A silnejšie bolo dáma F5. S tým, aby na jazde G5 mohol ísť H6. A pokiaľ teda nehrá jazdec G5, pokiaľ ho dáma F5 vezme na D7, tak vymení čierny veže, kráľ bere G1, dáma berie D7. No, tam stojí bielý o niečo lepšie, ale ako materiál je vyrovnaný a ako rozhodne ten čierny má dobré šance zachrániť tú partiu. Po dáma F6 bude mať horšie, lebo Tuna nekontroluje tú diagonálu, Tuna vlastne na jazdec G5 nemôže hrať. Teraz nemôže hrať H6. Lebo príde koň F7. Dáma D3. Ten rozdiel, veža G6. A teraz jazdec E5. Jazdec kráľ bere 5. D bere 5. E bere 5, dáma G7, D6. No tu bielý vyhrajú, lebo tí pešiaci... Bielý má pripravenú tú operáciu zobrať na G6, ale ešte predtým zahrá teda D7. Potom zobrať na G6, zahrá jasne, tí pešiaci idú vlastne samospádom do dámy. Čiže tá obrana z toho variantu dáma F5 už nefunguje a rázor teda je na tom čierny nedobre. Dáma F4 je čo? Kedy? No miesto dáma F6. Miesto dáma F6. Počkaj, kde je tá čierna dáma? Jazdec je na F3 a dáma je na G6. Na G6, dáma E4. Počkaj, ale dáma C3 šach. Pozor, to nemá ja, vôbec. Ja, okay. To ako, to dostaneš rovno mať. Nie, ono máš iba dve možnosti, musíš kryť to podľa F6, dáma F5, dáma C3 vlastne predstaviť miasta, alebo dámu teda, no, tam nič nejde zrovna. A bude hroziť ešte aj nejaké dáma E4, pojete sa H4. Tuna po jazdec G5, jazdec E7 hrozí nedvojzmyselne a už asi nič lepšie nemá ako veža G7. Tak prišlo aj D7, ešte raz D7 a teraz tam aj D3. Už tá dáma nakoniec vchádza do hry z toho B3.
vtedy ten moment dáma H3-2 nevyužil. Teraz na dáma bere B2. Eve hovorí, že dáma E6 vyhráva. No, dáva to bielemu veľkú prevahu, ale ako Kasparov hovorí, že tam priama výhra nie je. Sa vráti dámo na G7, teraz môže zahrať bielý jazdec C7 šach. Čierny musí zobrať väžou, no, a získa vlastne bielý dámu. Ale je možné, že ešte to nie je priamo vyhraté. A Kasparov tvrdí, že ešte jednoduchšie je po dáma bere B2 zahrať dáma E5 šach. Vylepší si tých pešiakov, dáma bere E5, F bere E5, no tak tam tí centrálni spojení voľní pešiaci sú strašne silní, samozrejme. Podľa všetkého tá pozícia je vidíta. Tam príde rýchlo E6, jazdec F7. Aj do nejakej analýzy, to do nejakej pešcovej koncovky také, akože, kde povedzme, teraz príde tak, teraz H6, jazdec F7, veža F7, E7, veža F8 a bielý zahra veža G8 šach. No, má krytého voľného pešiaka v pešcovke a stačí to výhre teda. Tak ono, v praktickej partii to nie je ľahké samozrejme sa rozhodnúť takto. Aj to dáma E6 drží dosť veľkú výhodu, čiže možná E1 by pokračoval práve tak. Parti sa vás uveža E7. Celkovo teda on hovorí Kasparov, že Eive možná niektoré tie varianty nie sú úplne, že on hrá to dáma E6 a nevidel tam niektoré jemnosti, ale celkovo, že tú pozíciu ocenoval správne. Akože tu už ten čierny naozaj ťahá za kratší koniec, ako ten bielý. Asi už stojí pri výhratom. Teraz na dáma bere B2 príde D6. Veža D7 a na to jazdec G5. Jazdec sa vráti na G5 a hrozí zase to dáma E5 šach. No. A zase tí spojení voľní pešiaci v centre budú strašne silní. Tak on išiel veš F8. Proste zúfalo sa bráni. Tá dáma nemôže veľmi opustiť tú diagonálnu dlhu. Tak aspoň čierny aktivizuje sily a snaží sa proste dúfať, že sa mu podarí sa nejako skonsolidovať. No. Ale ten jazdec je mohutný. Ako. No, kedysi hovoril, ja už neviem, ktorý to bol, možná Taraš, že jazdec, čo má oporný bod za polovicou šachovnice a je krytý pešiakom, že ten je silnejší ako veža. No, tak tu na ten bielý má dvoch pešiakov za tú kvalitu, no a ten mohutný jazdec tomu dáva výhodu. On to ešte podporil teda tým ťahom dáma E5. Dáma E5 je to dobré technické riešenie. Čierny veľmi ťažko sa vyhne teraz tej výmene dám. Ani nevidím ako čo má urobiť, keď pôjde vežou na F na F7, tak je dáma B8, tak zobral na E5. No, Eive to hodnotí tak, že táto koncovka je vyhratá, aj keď teda bielý ešte musí hrať presne. Ale keď zahral veža F5 a na veža F5 nie je najúpornejšia obrana. No. Mal najprv vziať na E6. Veža bere E6, bere E6, veža F5 teraz. Tak taká logická reakcia je veža E1 a na to král G8. No, bielý má síce dvoch pešiakov navyše, ale ako jedného môže v krátkom čase stratiť. No, bielý ešte musí hrať presne, no asi správne je veža E3 s nejakým ďalším veža A3. No, mal by bielý vyhrať tú vežovku, no ale ako skutočne ešte musí ukázať trošku viacej ako techniky, povedzme. V tej partii to mal jednoduchšie o niečo. Išlo veža E5. No,
Teraz šiel veža E1, čo umožňuje čiernemu vlastne vrátiť sa do toho variantu, čo som spomínal. Veža bere E6 a král G8 a na to bielý ide veža E1. Má bielý aj inú možnosť. Môže hrať veža G5, to bolo možno aj silnejšie. Tým, že po veža bere G5, jazdec bere G5, tí spojení voľní pešiaci sú veľmi silní. Ako E5 je tabu zatiaľ, no a tí pešiaci zahlávia čierneho. Tak Kasparov to analyzuje ďalej, ako EIV len analyzoval ďalej veža krát G5, no silnejšie je veža F2. Ale aj tu veža F2 by mal vyhrať. Veža F2, jazdec D8. Veža E8, jazdec C6, prevedie toho jazda na C6 a potom teda sa pomne zahrá E6. Má všetky E6, D6, má všetky predpoklady, že tam nejak získať štýku do výhra. Veža E1 sa stalo. No a Alichin ani teraz teda ešte nenašiel teda odvahu alebo neodhodlal sa vrátiť tú kvalitu, aby bojoval nejako o život tej vežovky a zahral H6. No a to už teda uskočil tým jazdcom. Jazdec D8. Zase využíva ten motiv toho nepriameho krytia toho E5 pešiaka. No a ten pešiak sa samozrejme posunie ďalej. No, pokiaľ veža E8, tak príde jazdec na C6 a už je pripravený pochod E pešiaka aj D pešiaka. Prešvedla sa stalo. To je E6. A teraz už aj teraz to musím prelistovať asi o 20 strán ďalej, lebo je tu 130 fotiek. No, tu je. Akurát Eive s Karpovom je tu taká fotka, jak ho vlastne korunuje za majstra sveta 14. apríla 1975. Som tak akurát nejak začínal hrať šachy vtedy. Zhruba. No. Toto bol 41. ťah, ten vložil, ale je tým do obal. Prišiel ja tu C6, to je pochopiteľný a logický ťah. Ďalej to už nie je príliš komplikované, lebo tí pešiaci postupujú ďalej. Prišlo veža E8, čo iné vlastne, a E7. A ďalší plán bieleho je zahrať veža E6, D6, potom sa vrátiť jazdcom na E5 a zahrať D7. Proste pretlačiť tých voľných piónov. Ďalšia možnosť, a tá vyjde v partii, je po B5 išiel jazdec D8. Teraz hrozí šach na F7 a jazdec D6. Tomu teda zabránil ako. Ale problém je v tom, že ten jazdec ide aj z druhej strany. Jazdec B7. Hrozí kon D6. No, na F7 ísť nemôže samozrejme, tak musí na F6. Teraz prišiel veža E6 šach. Král G5. A teraz jazdec D6. Nakoniec sa bielý tomu dostal. A už získava teda nie ako kvalitu, ale už získava celú vežu vlastne za toho pešiaka. Ale ich ešte zahral veď akrát E7. Dostal šach jazdcom na E4 teda. Ale samozrejme aj veď akrát E7 stačí, ale dobre. Rovnocenné proste. A má na výber, tak zobral z druhú vežu. Po tejto partii už sa nedostal naspäť do zápasu. Tu bola 26. partia, bolo 14-12. 27. partii sa mu podarilo znížiť, ale 28. a 29. nevyhral. Teda. 29. partii dokonca hral čiernymi EIVE a na E4 hral jazdec E6. Čiže ako Alichinovú obranu. A získal šance na výhru, ale to bola jeho posledná taká reálna šance. Ja som hovoril o tej 30. partii, čiernymi už tie šance nemal, ako tam na prehru a vlastne... Jemu sa v tom Cirichu aj darilo, myslím, že vyhral prvé dve partie, v druhom kole vyhral takú veľmi napínavú partiu s Galeanom, no potom pravda zaostal, akože potom už nakoniec, tam nebojoval o víťazstvo v turnaji, čo vtedy vyhral smyslov. Ale ako podarilo sa mu tam zo pár pekných partí, jedna bola tá s tým Gellerom a my si pozrieme takú, tam vyhral čiernymi akože krásnu aktívnu obranu demonstroval. Vlastne Geller sa vrhol na jeho kráľa v nejakej Nimcovičovej indickej a on s
sa bránil nejakou obeťou, vieš, že tam vylákal biele figury, kde si na H7, H8 a naopak vyhral proti útoku na toho bieleho kráľa, ktorý bol opustený. No. Túto následujúcu partiu hral s Najdorfom a tu útočil sám. Bielými a tiež vznikla taká, veľmi taká košatá, atraktívna partia. V tých 50. rokoch, jak došli na scénu, všetci tí sovietskí šachisti, už Bronštajn, Boleslavský, Geller, tak kráľovská indiska sa stala veľmi populárna. To, čo teda medzi vojnami bolo také skôr zriedkavosťou a sem tamto niekto zahral, a Ejvej občas hral, ale veľmi, veľmi sporadicky. Spomínam si, že v nejakej party porazil Daraša, ako práve kráľovskej indickej, ale ako vtedy to bol taký zriedkavý host. A poďme zrovna na tom turnaji v Cirichu, tam bolo tých kráľovských indických, tam to bolo hlavné otvorenie na tom turnaji. A veľmi často sa hrával práve tento, hral sa aj klasika, jazd F3, jazd C3, jazd F3, E4, C2, ale možno ešte viacej hrávali to G3. G7, C2, rošáda. Čiže žiaden Greenfeld, žiadne D5, ani žiadne C6, D5. Najdorf tiež celý život hrával kráľovskú indickú, hrával ju aj úspešne, ako tak sa drží sa svojho kopita, dá sa povedať. Jazdec C3. A teraz, no, taký klasický ťah je D6. C6 už s tým prechodom do toho Greenfelda, to už je také otázne, lebo Bielý zahrá E4 a nakoniec zase ten černý bude nakoniec nutený zahrať skromnejšie D6. A ten variant D6, C6, no to nemusí to byť zrovna variant, do ktorého čierny smeruje. Teda. Po D6 sa dá hrať samozrejme aj inak, jazdec D7, E5 rovno, alebo jazdec C6. Čiže začínať ťahom C6 obmedzuje možnosti čierneho. No, on zahral C5, no, čo je zase tiež trošku iné a samozrejme tiež to, môže to mať charakter, povedzme, Benony. Bielý pokračoval D5, no ďalšia možnosť je zahrať F3. To vedie zase k takým pozíciám anglickej, po CD4, jazdec D4, jazdec C6. D5 sa stalo a teraz prišlo E5. Tak rozhodne bežnejšie je D6, prípadne aj E6. S prechodom do nejakého Benony, ako a po D6 ten čierny ponecháva si viacej možností. Jednak môže zahrať aj to E6, po jazdec F3 povedzme môže ísť D6. Ale môže hrať aj nejaký jazdec A6, jazdec C7 a snažiť sa presadovať potom B5, veža B8, A6, B5, nejakú to protihru na dánskom krídle. No. Ja to hrávam aj tento variant dosť bielými, no podľa mojej skúsenosti stojí bielý trošku o niečo lepšie ako v tej kráľovsko-indickej. V tom Benony, v tom D6, E6, tam je to také, tam je tá pozícia veľmi ostrá a nie je príliš jasná. Pravdy žaduje to dosť ako veľa teoretických znalostí. Vtedy toto ešte všetko bolo, toto bola ešte len budúcnosť, vtedy ešte ako tá teória sa len rozvíjala. Najdor zahral taký netypický ťah, zahral E5. Čiže ten čierny v tom kráľovsko-indickom duchu snaží sa zablokovať to centrum a potom preniesť ťažisko boja na krídla. No, vzhľadom na to, že na dánskom krídle má priestorovú prevahu biely, no tak tam vyhral povedzme biely po nejakom A3, B4 a čierny dúfa, že bude hrať na opačnej strane. Že uhne sa tým jazdcom a spustí nejaké F5 a vrhne sa na to kráľovské krídlo. No, tak dá sa hrať teraz, aj toto sa hralo v 9. kole, on to zopakoval to na
Majdor potom hral s Boleslavským, ten mu zahral jazdec F3, D6, Rošad a jazdec BD7. No je to taký otvorený boj. No. Ďalšia možnosť je ísť rovno E4 a vyvinúť toho jazdca na E2 a nie na F3. S tým, že potom aj bielý sám môže hrať na F4. Čiže bude hrať v centre a sám môže skúšať hrať na kráľovskom kríle. Pravda je to také dvojsečné, lebo po F4, keď čierny vezme na F4, tak oživí sa znovu ten strelec na G7. Ejde zahral taký zvláštny ťah, vyzerá to také akože do prázdna, že sa dobeť. Ďalšia možnosť teda, ešte miesto toho, čo keď spomeniem, bielý môže hrať, si spomenú na to pravidlo ampassant. Po brani na E6, pokiaľ čierny zoberie D5-šiakom, tak tie koncovky stojí trošku horšie. Predsa len ten bielý strelec na tom G2 je účinnejší ako ten strelec na G7. On vymení a nemusí bielý ani robiť rozšak tak rýchlo. On pôjde potom nejak jazdec F3, strelec E3, nenapadne do D5-šiaka na C5. Vymení dámy a potom pôjde sa E3. No, to je trošku horšie. Černý asi po brani DE6 by mal brať FE6. No, to je také komplikované, ale tam bielý tiež môže povedať asi o výhodu. No. Strec G5 je taký ťah, akože bielý chce zahrať, keby bielý ešte jeden ťah mohol robiť, asi tak zahrať niečo ako dáma DE2. Zamedzi tým H6, ten strelec tam vytvára určitý tlak, ako nepríjemný, čiže preto čierneho ten strelec na G5 komplikuje mu realizáciu toho plánu, čo som hovoril, že ako by chcel v blízkej budúcnosti nejak hrať na kráľovskom kríle a to predpokladá ústup toho jazdca D6. Tak on si hovorí, dobre, D6, dáma D2, nechám tak. Ja pôjdem H6, tak snáď mi preboha nechce vymeniť toho krásneho čierno-bolného strelca. A tak po ústupe strelca teda dám D6, no a potom všetko toto akože odložím iba o jeden. A čo chce vlastne? No chce niekam ísť na D2, alebo čo dám D6, na dáma C1, tu je kľudne král H7, nič sa nedieje ako. Zase nie je otázne, že bielý získal tempo na dáma C1, ale zase aj strátil nejaké tempo s tým strelcom. Čiže ako až také veľké plus to nie je. H6 je sporné. H6 je veľmi riskantné, lebo on zareagoval, veľmi ostro zareagoval. Zobral na F6. Napriek tomu, čo som hovoril, akože toto, takéto výmeny v nevyjasnených pozíciách, vymeniť strelca za jazdca, ako nevyjasnených, čo sa týka povedzme nejakého centra alebo ďalšieho priebehu boja. Ako. Nehovorím, napríklad v Nimcovi, čo je indické, keď spravíme tie tri základné ťahy a bielý v štvrtom ťahu zahrá A3, tak ako iba debil by nezobral na C3. No, tam je to jednoznačné, lebo strelec bere C3, ale všetky ostatné ťahy nemajú zmysel, lebo ináč to sebe 4 je strata tempa. No, to má prednosť pred úvahami o tom, že akí sú skvelí dvaja strelci a podobne. Ale v takejto pozícii vyžaduje to určitú odvahu. Po dáma bere F6, ale on to spojil predsa len s tým nasledujúcim ťahom. Pokiaľ čierny by sa dostal k D6, ustúpil by to dámou, všetko to môže realizovať, čo som spomínal, a ešte najvyššie bude mať toho čierno-polného strelca, ktorý nemá oponenta ako, a je potenciálne silný, pokiaľ sa dostane nejakým F5, E4. Jeho myšlenka bola ale D6. Takto klín zarazí do čiernej pozície. Je možné, že ten pešiak niekedy padne. Ale kým padne, bude mať čierny veľké problémy s vývinom a bielý chce zaútočiť proti čiernemu kráľovi. A k tomu chce využiť tie polia v centre. C6. No, myslím, že asi veľmi dlho neuvažovalo o niečom takom, ako že SC6 a podobne, ako BB, C6, kone 4. No to je také, no dobre, dáma odstupí na D8, jazdec krát C5 nejde pre dáma na P čach. Ako on má iné plány s tým strelcom, jednoducho. Zatiaľ zahral teda E3, aby čierny nešiel jazdcu na D4. B6. No, tu Gary píše, že neskôr teda hral aj túto pozíciu dokonca čiernymi a pokračoval král H8. Král H8, jazdec D2, B6. Nie je to také celkom jasné. No,
Ono predsa len ten čierny podarí sa mu dal v tej partii bielý nakoniec obetoval toho pešiaka na D6 a vytvoril si nejaký tlak na destrukcii, ale ten tlak viedol len k tomu, že čierny vrátil toho D pešiaka a tie hry sa nakoniec vyrovnali. Čiže ako tá koncepcia je akože náročná, ambiciózna, ale celkom také ako jasné to nie je. V tej našej partii sa stalo B6. Je možné, že ďalšia možnosť, čo spomína Kasparov, je veža E8. Dobre, dám vežu na E6 a pokúsim sa to pešiť na dobra, čo najrychlejšie. Možno aj za cenu nejakej kvality, akože. Zlikvidovať. No a teraz prišiel taký ťah, čo je vlastne kľúčový pre tú koncepciu bieleho. Ako ten bielý chce ďalej vlastne rozvíjať nejakú iniciatívu a útočiť na toho kráľa. Pokiaľ bude hrať tak, jak som spomínal, nejaké to jazdy Z2, dáma D2, veža D1, no dobre, nestratí toho D6 pešiaka, ale ani nejak čierny dokončí vývin a potom niekedy sám sa môže potom dostať k tomu. Uhne to dámou, Z6 zahrá F5, E4. Ja si D5 vezmem na D6. Tam nič také konkrétne nie je. Nejaké strelec H3? Myslím, že na H3 plná by išiel. Možno môže aj sebe 7, vieš, ako neviem, či vezmeš na 10 zrovna. To je v T8. To opäť všetko zoberiem naspäť asi. Jebo vyzerá taký lákavý ťah, vyzerá vidiať z E4, že? Je to také s tempom a tak, ale tá dáma čierneho ústupy. A čo ďalej? No a čierny príde vlastne zahrať to F5, E4, to vlastne čierny by to aj chcel teda. A plán je, neviem, že dáma D2, veľká rošáda, alebo niečo na ten spôsob, či to je pomalé? Tak je to možné, ale tiež to nie je to celkom jasné. No. Ten čierny tiež má nejaký plán. To bude možná nejaké, možno pôjde nielen, nemusí ísť možná nevyhnutne na B7, možno pôjde aj na A6 tým strelcom, potom nejaké veža E8, E6, SF8, no nejak poťažmo zlikvidovať toho D6 pešiaka, alebo aj dá strelca na B7 a bude sa snažiť vymeniť toho strelca G2. Áno, on má ambície útočné a zahral strelec D5, čiže on chce hrať to jazdec E4, ale až keď už najprv aktivizuje toho strelca. Čiže jazdec smeruje na E4, ale už ten strelec bude v útočnej pozícii. Tak je to spojené s takou pomerne jednoduchým taktickým motivom, čiže nemôže brať na D6 zlý strelec, berie F7, to je triviálne. Ale ako tento triviálny variant je doplnený tým, že bielý chce hrať kôň E4, potom čierny, keď bude presadzovať F5, tak asi bude musieť ustupovať kráľom niekde na H8, na to bielý dá H4 a na F5 skočí jazdcom na G5. A ten jazdec tam bude vysieť jazdcom okolo meči, ako na tom kráľovskom kríle. No uvidíme, také niečo sa stalo vlastne aj v partii. Kráľ H8 prišlo. No, neskôr, že Najdorf spomínal nejaké strelec A6, B8, B5, Bronštajn, ktorý tú partiu komentoval v tej známej knihe cyrišskej,
tak píše, že aj tam podľa neho ten Bielý má veľmi dobré šance na útok. Jazdy C4 sa stalo. No tak tu dámu nemôže veľmi držať pred. Teda musí ísť na D. Dáma F5 príde G4, no tak musí ísť na D. A teraz H4. Čiže ako Bielý jednak teda myšlienka môže byť aj nejaké to H5 a na G5 povedzme G4 a už tie pole F5 ako potom využiť pre jazdca, jazdy C2, G3, F5 povedzme. Ale ďalšia tá myšlienka je tá, čo som spomínal, no tak čierny tomu zabráni, že čo iné má hrať F5, teraz prišiel kon G5. Najprv zápas B7. No pokračuje vlastne vo vývine. Jazde F7, to je zámysl šošovice. Veža F7, srf7, príde kon B4. Napadnutá je veža, veža H2, dáma F6. Ten stred sa musí vrátiť na D5. Tam ho vezme, zahrá E4 čierny. Je dosť jedného D6 pešiaka zoberie, možno aj toho D5 zoberie, ako všetky figury sa mu rozohrajú. No. Bielý to nehrá kvôli k tomu, aby v tejto chvíli získal kvalitu a potom trpel teda. On má veľmi vysoké ambície, tak pokračuje v útoku, zahral G4. Nie je to taká úplne typická partia pre jeho, ale je to taký pekný odvážny šák, ale ako v tejto partii. E4 sa stalo. No tiež veľmi logický ťah. Aktivizuje toho strelca G7. Myšlienka môže byť aj taká, že keď odíde tým strelcom, no napríklad vezme na B2 alebo pôjde na F6 na E5, tak už potom ten jazdec bude vysieť na tom G5. Zatiaľ ho zabrať nemôže čierny samozrejme, ale rád by ho teda niekedy, rád by ho donútil, aby sa nejak vyjadril teda, no ešte, lebo neskôr aj toho kon F7 môže vychádzať do úvahy. Ešte im ale jednu nevýhodu. Nejako, a to je, že vlastne pole F4 uvoľňuje pre jazdca. No, on tu spomína tu napríklad variant jazdec A5. Na to Bielý vymení na B7 a na D5 príde dáma. No, pokiaľ hraje dáma F6, no tak tu už je to iné. Tu na už veľmi silne prichádza do úvahy kon F7 šach. Kon F7 šach, veža brie F7 G5. Aj to získalo kvalitu. Tá čierna dáma proste musí odísť ako a Bielý zoberie celú vežu na F7. Dáma berie D6, strelec berie F7, no tak tam nejaké ešte vlastne musí reagovať na to, že mu vysí dáma. No, nejaký tempa na to Bielý získa. Dáma berie D1, veža D1. No, asi je to asi dohodov lepšie pre Bielého. Tak to E4 má svoju logiku. Okrem toho ešte spomína takýto ťah ako dáma E8. No, tak možno aj to sa dá hrať. No, s tým, že myšlienka je zase SF6. Ako donútiť nakoniec toho jazdca nejakú ústupu. Ale to musí hrať ešte SF6. A ešte aj král G7 bude musieť hrať. Parti sa teraz stalo toto E4. No a Bielý kon E2. Strelec kráľ B2. Tu sa už nehrá na nejaké veža B1, toto tamto, kon F4. Podvádzame. No teraz tak vyzerá, že keď sa na to aj pozrieme, že prečo vlastne nezobral na A1. Strelec A1, dáma A1, dáma F6. Jazdec kráľ G6, OK, kráľ G7. Čo sa deje? A1 chcel vziať na G6. Kráľ G7, G berie F5. Co sa trišá, OK. Kráľ F1. A na HG5 príde ešte teda dáma H5. Nejako. Tu má Bielý celú vežu menej. Ejde tak chcel hrať, nejaké možno aj ďalej varianty uviedol,
No, nebudeme tu nejak prenikať veľmi do hĺbky. Má tu na bielej dostatočnú kompenzáciu, má veľmi nebezpečný útok. Dari to analyzuje až do výhry, ako tie varianty idú asi 10-12 ťahov hlboko. Tak ako, berme to tak, že asi mu uveríme. HG, dáma H5, dáma E8, dáma berie G5. Tam už má väžu a figuru menej, SF6, dáma G4, stále má mohutný útok ten bielý. A je to tým, že tieto figúry tu, tieto tri, sa nejak nevedia si veľmi dobre zasiahnuť do obrany. Čiže v podstate Bielý síce investoval veľa do toho útoku, ale na tom rozhodujúcom úseku boja hraje presilovku v podstate. Preto je ten jeho útok taký silný a preto teda ten čierne sa veľmi ťažko bráni. No v partii sa stalo inak. A je to lepší. Zahral. Dávaj. No a teraz zahral tie karty. Čiže opäť teda, nie sú spojené s obeťou materiálu. Pravda prijal tú obeď na jedna, dobrá strelca na jedna. Kasparov aj Eve, ale aj Kasparov následne analyzuje teda G berie F5. Píše veža B1, čo je dosť meký ťah. No veža B1, ten strelec sa stiahne na E5. A to nie je dobrý. Nakoľko vysoké sú tie útočné šance. Je jasné, že tam s tými figurami pri kráľovi akože nejaké šance má, ale tá partia je ešte pozícia je nejasná. Silne ešte je dáma H5. Strelec A1. Ok, 6. Kráľ je 7 a teraz veď G1. Presne v tom istom duchu, jak ten predchádzajúci variant, čo som spomínal. Investuje aj celú väžu. Ten bielý král stojí prekvapujúco pevne, no ale útočí na ňo vlastne len jedna čierna figura, dáma C3, však král to je jedna. Zatiaľ čo naopak, na čierneho kráľa útočia všetky biele figury. Zase je to taká tá situácia tej presilovky. A zase teda počítač po istom čase ako dochádza k presvedčeniu, že tu sa čierny nedokáže ubrániť. Tak sa aj jedna. Ja si pre G6. Král G7. Teraz prišlo kôň E4. Kôň E4, to je také, je to logický ťah, je to asi jediné zaváhanie aj veľa tejto partii celé. Vlá všetkého silnejšie je kôň E4. Zase, ako, nehľadí na to, že má väžu menej, kôň E4, tá biela väža ide na G1, dáma ide na G1. Ja to strada E4. No teraz nám dáma F5, on príde kľudne jazdec krát F8. Dáma
ja mám dostal mapu, potom bežak je osobná. No, že bež G1 na 77 ide bežak G3, no čo je prohodivné. Podľa má A1 tiež rozvímať na H8 viac menej, no. Ešte navyše vlastne to bere B1. No. Ja si z E5? Tak na B7 ti vysí figura, no. Kostrecká B7, máš tam nejaký 1-2 šachy, ale na F2 som krytý. Nie, priznám sa, nie všetkému rozumiem. A je to možné, že chýba aj v programe, lebo ako, že tu na keď tie figury vraciame na tie miesta, že to nestojí úplne takto. Ja sa pokúsim sa dostať znovu do obrazu, aby sme skutočne postavili politiku, ktorá naozaj stojí na šachovnici. Jazdická D4, prišlo strel z cestne šach, teda. Alfa 1 dáma, veri D4, no, to dáma, veri D4, no, to si tak si pomôžeme. Rýchla kontrola naznačuje, že tak to aj stojí. No, túto, to vyzerá tak, že predsa môže byť z najhoršieho vonku. Teraz na F8 bude brať vežov na F8. Vlastne ten strelec išiel z A1 na C3, už není na tom exponovanom poli na A1. No bielý môže hrať veš G1, na to príde dáma H3. Veža G2, dáma H1, tam má čierny minimálne nervy, no kráľ E2, neviem, či si môže dovoliť. To je dáma A1. A v tejto chvíli má vežu navyše teda, čierny. Ja pojazd svoj 8, kráľ 8 má figuru. No, napriek tomu stále je ten útok bieleho silný, teraz práve ti chytá jazd z F4. Problém je v tom, že tá dáma, tej je tesno na tom F5. Po strele z E5 príde jazdec G3. No už chuďatko musí ísť na H7, na to príde dáma G4 šach. Král H8 je z G6. No, aj po F6, ako tiež vychádza G3. Jazdí z GH5. Král H8. No, už to je podlizniť po král H8, vlastne jazdí z G6, pardon. Král H7 je tam o B1, čiže tu už je zle nedobre. No čiže ten čierny vlastne nevie zachrániť toho strelca C3. To jazdec G3 je, jasné, jazdec bere C3 je priama hrozba, ale jazdec G3 je tiež vážna hrozba a čierny na to, aby pokračoval boj, musí vylepšiť postavenie kráľa. Čiže on zahral král H8, to ešte našiel. Správnu obranu našiel, teraz prišiel konflikt. No, teraz sa teda trošku stabilizovalo, už ten pomer materiálu je taký normálnejší. No, bielý má kvalitu menej, má za to pešiaka. No a má veľmi dobre postavené figury, vlastne aj v tejto partii, aj v tej minulej partii mal kvalitu navyše ako Alietin. Tam pravda bielý víťazil tým postupom tých centrálnych pešiakov. No tu nám stále pokračuje vlastne ten útok proti čiernemu kráľovi, stále ten čierny kráľ je viac exponovaný ako ten bielý. Nehovorím o tom mohutnom strelcovi na D5. Tak spomína tu jazdec D8. Proste ten tlak je strašný, toho strelca by strašne rád vymenil. Jako. Na SSD 8 Gary hovorí, že bielý má veža G1. Že tam stále má mohutný útok. Veža G1, král H7 a že teraz jazdec CE2. Tak to chcel hrať. Poďme sa nejak tu mám pochopiť. No to strelec krát D5 jednoducho C bere D5 a ten jazdec ide CZ2 na G3. Zase ten istý motiv. Vyhnať tú dámu čierneho, a vrhnúť sa tými ostávajúcimi figurami, to vežo dvoma jazdcami dámov sa tam vrhnúť na toho čierneho kráľa. Rozmýšľa, že či nie je lepšie ísť jazdcom na A5
aby neprerušoval vlastne to spojenie tých veží, lebo teraz po strelec D5 CBR D5 vlastne ten jazdec na D8 zavadzia skôr. No, a do obrany. A zase on chce ho tak nejak cez F7 dostať do obrany, no tu sa to nepodarí veľmi kvôli tomu rýchlemu kombi E3 a potom dáma ide na diagonál B1 a A7. No čiže ani toto, ani výmena toho strelca nerieši všetky problémy. Tak ho naaktivizoval. Chce asi to, chce urobiť jazdec D8 chce zahrať za výhodnejšie okolnosti. A teraz prišlo. Zase jazdec C2. Kasparovovi sa to asi ľahko, v tom predchádzajúcom variante, to je C2, sa ľahko sa mu to hľadalo, lebo v podstate niečo podobné sa stalo aj v partii. Ten jazdec smeruje na to G3, no cez pole E4 tam nemôže ísť, tak ide cez pole E2. Jeli chce zapojiť všetky figúry, vyhnať čiernu dámu odtiaľ a vrhnúť sa na toho čierneho kráľa. Ten kráľ je, napriek tomu, že tie čierne figúry začínajú nejak spolupracovať, už tam nejako pomáhajú tomu kráľovi, napriek tomu ten kráľ je stále exponovaný. Podstatne exponovanejší ako ten biely. No, bieleho kryje ho práve ten aktívny jazdec na B4. No, teraz sa stalo veža G8. Čierny je ochotný na ústupky, ochotný vrátiť materiál, len aby sa dostal proste k nejakej protihre a aby vymenil nejakú tú figuru, napríklad, že dá tú vežu F8, dá za toho čierneho strelca, za toho bielokolného strelca na D5, prípadne pojazd G3, teda vezme na G3 a že zlikviduje toho jazdca. No, ale nestačí to žiaľ, no to uvidíme ako prečo a ako si s tým poradil Eive. Kasparov na pomoci počítača našiel neuveriteľnú obranu, ktorá bola silnejšia. Mal zahrať strelec A6, to je absolútne neľudský ťah. On rozviaže vlastne toho strelca, ide niekde úplne do keľu na bok, ale má možnosť zahrať jazdec E5. To je pre ňa dôležitejšie ako čokoľvek iné. Na jazdec G3 príde dáma F6. Pardon, ten kráľ je teda na H8. Nie, na H8. Na veža G1 hraje práve jazdec E5 a na jazdec G3 pôjde dámou na F6, čiže tam vlastne nie je tam priamo, nie je tam ani jazdec H5 nie je so šachom, ani dáma B1, či dáma D3 nie je so šachom. Čiže nejakú okamžitú výhru tam nemá teda ten bielý. Tuto podľa všetkého, aspoň Kasparov nenašiel priamo výhru, ale ako takýto, toto, že je najsilnejší a jediný ťah, ako pre človeka to postráda logiku, ten ťah. Jako človek by toto fakt, akože možná nejaký z tých mladých talentov školených na počítačoch, akože by pochopil, že toto je jediná šanca, že musíme dať jasno na E5. No. Ale aj z dnešného hľadiska ten ťah vyzerá neuveriteľne. Proste pod takým tlakom je ten čierny kráľ a on niekde spraví ťah na druhom krídle, ktorý zdanlivo ani veľmi nevylepšuje pozíciu a to má byť najlepšia obrana. No. Čiže toto je také, v praktické partie je to veľmi zložité nájsť. No. V korešpondenčnej to engine ukáže, potom nejak 72 hodín to sa na to pustí a 5-6 engineov zohrajú na túto pozíciu 100 partií, bliciek a zistí sa, že sa A6 je najlepší ťah. No ale my ako čo sedíme za šachovnicou máme na to maximálne hodinu a pol a to by sme museli všetky predchádzajúce ťahy odblicať. Tak, stalo sa veža G8, ako som to spomenul. No, tu polemizuje trošku, akože Kasparov polemizuje s Eivem, že Eive napísal, že hoci Najdorf partiu prehral, že ťažko ukázať, že kde urobil chybu, takže podľa všetkého spravil práve chybu v tento moment. No, ale veš, G8 je objektívne je chyba, zase keď vidíme tú alternatívu, čo malo byť správne, to sa A6 tak je veľmi ťažké mu to vyčítať. Teraz prišlo A. Odteraz asi už možno povedať, že bielý stojí na výhru a aj realizuje to výborne A5.
žiadne Kong G3, ani žiadne strelec bere G8, no tak toho strelca, ako keby zobral na G8, to by ho vlastne vymenil za tú väžu. A zrazu ten černý strelec na B7 by bol mohutná figura, tak možno aj tak podobne, ako je teraz ten bielý strelec na D5 zatiaľ. Čiže vytvára hrozbu Kong G6. Kong G6, VŠG, HG, dáme G6, Konf 4, dáme A5, zase tie klasické moty sa tam objavujú. Čierny šiel vežou na G5 a teraz prišiel jazdec G3. Čiže na dáma F6 je už jazdec E4, na dáma G4 príde SF3. Tá dáma už nemá kde by hlavu sklonila. No dáma E5 je Kong G6 šach. Tak on to hral s myšlenkou, že vezme na G3, no, že ja som hovoril, že bol ochotný vrátiť tú kvalitu, ale tuto už to nestačí ani k odrazeniu toho útoku. A je tak kvôli tomu, že bielý tam šikovne vložil to H5. Že vlastne teraz už aj bude mať možnosť niekedy ťažiť z tej možnosti jazdiť G6 šach. Šlo FG3, veža krát E3. No spomína tu, že ako... Veža krát E3 je veľmi prirodzený ťah, samozrejme, opäť je to taká situácia, jak ja čím sa dá 6. Ale že asi keď silnejšie bolo ako zahrať jazdec A5. Abo E4, veža krát E4, obetovať kvalitu. Tam má čierny, nemá dostatočnú kompenzáciu, bielý má stále výhodu, ako možno aj dosť veľkú. Ale musí si dávať väčší pozor, bielý. Teraz to budem mať jednu. A teraz by šiel kráľ F2 s tempom. No a problém je samozrejme ten, že teda stále ten opakujúci sa motív, čo ten stres B7, čo ten jazdec C6, jak pomáhajú tomu čiernemu kráľovi na A8? No odpoveď je, že slabo. A na to aj čierny doplatí. Na veža A3 príde dáma E2. A už tá dáma hrozí vniknúť po tom instrukcii. Odráža hrozbu ako kryt nešiaka A2 a zároveň hrozí dáma E8, dáma G8. Čierny môže hrať kráľ G7, na to príde dáma B2 šach. Získava väžu. A nemá tam čierny nejaký. Čierny môže potom jazdec D4 hrať, ale nemá väčší šach. To dám A3, dáma C2. Tak veža je sem prišlo. No, tento stupec už sa asi neotvorí, ale treba bojovať o ten, čo otvorený je. Tak veža je jedna. Vlastne ten predchádzajúci variant ukázal, že ten čierny má veľké problémy sa potýkať s hrozbou prieniku po tom E-stĺpci. Ako náhle vnikne ťažká figura bieleho, veža či dáma vnikne niekde po tom E-čku, tak bude zle nedobre. Veža F8, dáma A1 šach. A čo ďalej vlastne? Tak som obral teda predsa len. Teraz teda keď zahrá jazdec E5, taký trik, že na strelec krát G7 príde jazdec D3 šach. Tak bielý zoberie na E5 dámo a dá vidličku na G6. Ostane s figurou navyše. Čiže viac si skrát E5 dáma, pre E5 vedie na blízku figury. Šiel kráľ G7. No a teraz prišiel ten prienik, dáma E8. Pravda, musel tak nejak akože zrátať, že čierny nedá väčší šach. Ale čierny skutočne ten väčší šach nemá. Ako má pár šachov, ale väčšiny nie. Išlo dáma C2, G1, dáma D1. Kráľ a na H2 a po dáma C2 už predstavuje jazdca. No hrozí dáma F7, však dáma G8 mat. Ten jazdec čierneho sa nevie pohnúť, no na E5 samozrejme nemôže. Tak musí kryť F7. No. Čiže vlastne neostalo, jak toto dáma F5. No a teraz teda
skončila tá bojovačka na kráľa. Dáma G8. Na kráľa odberie H5, príde. Ja som sa ešte. Černý dá dámu, musí dá dámu a no ten mat bude, príde čoskoro. Jo, tak bola to taká Eiveho v podstate labutia pieseň. On potom ešte hrával aj majstrovstva Holandska, hrával za Holandsko aj na olympiádach. Hral, myslím, niekedy v 50. rokoch to bolo, z nejakého titulu išiel do New Yorku, v 57. 8. no Fischer mal tuším vtedy nejakých 13-14 rokov, alebo čo, hral s ním nejaké dve exibičné partie. Nejako, a vyhral 1,5 pol. A potom Fischer mu to, myslím, že na olympiáde v Lipsku, tá bola myslím v roku 1960, tam mu to tak nejak vrátil, Fischer a porazil. Čiže okrem iného z tých majstrov sveta, teda Eive hral, no so Steinitzom nie, s tým sa minuli, lebo keď sa Eive narodil, tak Steinitz nebol medzi živými, ale hral s Laskerom, hral samozrejme s Capablancom, s Aliechinom a potom aj s týmito Botvinnikom, Smyslovom. Stalom myslím hral tiež nejakú takú exibičnú partiu nejakú. To už v tých časoch on už príliš šachy nehrával, ale to bola taká nejaká partia, keď bol tam majster sveta a nahrali to myslím nejak tak nejaká telegraficky alebo nejak tak a skončil nejakou remizou, neviem či to bol reálny boj alebo čo, lebo to Eive hral bielými E4 a nejakú ostrú Sicílku hral, kde to skončil väčším šachom. No a potom teda ten záver jeho činnosti šachu bol práve to, že bol ako dlhé roky, počas takéhoto turbulentného obdobia, keď teda Fischer sa stal majstrom sveta, potom sa snažili nejakým spôsobom zachrániť ten zápas Fischer-Karpov, čo sa teda nepodarilo, sa neuskutočnil, potom bolo zase Karpov-Korčnoj, čo bolo tiež samozrejme komplikované, tam držali ako rukojemníkov tú jeho rodinu Korčného, ako v Sovietskom zväze, najvyššie jeho bojkotovali, čiže on vlastne, keď na nejaký turnaj zavolali Korčného, tak ako všetcia sovietský veľmajster, žiadny sovietský veľmajster tam nešiel. Nejako, a vice versa teda, no. Ale ako on mal menšie možnosti hrávať, lebo ich bolo veľa, teda tí sovieti samozrejme mali tých silných šachistov hodne a nejako tým pádom teda tú prax mal tých svojich najlepších rokov obmedzenú, Viktor Korčnoj. Ten bojkot sa zdvihol až tedy, keď teda súhlasil, že bude hrať znovu zápas s Kasparovom vlastne v 80. Tam boli kandidátske semifinále, to bolo myslím 82 alebo 80, nie 83 hádam aj. Môžem, že vraj po druhom zápase s Karpovom, ktorý prehral dosť vysoko. Áno. To potom sa drhovia zistili, hľadali, že už nie je nebezpečný konkurent pre šachový titul v Sovietskom zväze a potom blahoskromne kývli, dobre, že pustia za ním Švajčiarsku aj ženu so synom. No. Myslím, že niekedy to bolo tak, áno, ale 81, ale potom vlastne 83 bol ďalší kandidátsky cyklus a tam vlastne on znovu hral Korčnoj, vyhral hádam. Čoč finále vyhral Sportišom a potom narazil na Kasparova už. A mali byť dva semifinálové zápasy, mal byť Kasparov Korčnoj a Smyslov Rýpy. A nejaké tam boli ťahanice ohľadne stanovenia miesta toho zápasu, no mal sa to hrať hádam Korčnoj Kasparov a v Abu Dhabi mal byť Smyslov Rýpy. A v podstate ani jeden, ani Smyslov nebol v Abu Dhabi a Kasparov nebol v tej Pasadene, čiže ako prehrali kontumačne, mohli ako hrať v finále, vlastne boli finále, Korčnovi boli kandidátske finále. No ale oni ako sa snažili nakoniec ten zápas uskutočniť a vtedy už Eive nebol teda, však vtedy už Eive nebol nažive v každom prípade. No, on v 81. umrel. No.
Čiže sa snažili sa ten zápas uskutočniť a ten Korčnoj si dal ako podmienku dobre. Nakoniec boli obidva tie zápasy boli v Londýne teda. To kandidátske semifinále v 83. sa hralo, Smyslov Ridley aj Korčnoj Kasparov sa hralo v Londýne. A jeho podmienkou bolo to, že uvoľnia ten bojkot a že teda tú rodinu mu myslím prepustili skôr, to je myslím pravda. Akože to bolo podľa mňa potom niekedy možno aj potom Meráne, potom 81. V každom prípade on sa so ženou aj rozviedol, že on si potom zobral tú Petru Leveríkovú a tak, ako no, čiže tam... Ale syna mu napríklad zavreli, Korčnému, akože mu niečo prišli, nejaké vyhýbanie sa vojenskej službe a nejakú takú blbosť, ako a dali mu ho do basy, no. Tak nech už poďme, akýkoľvek vzťah mal tej manželke alebo tomu synovi, ale asi sa mu nehralo ľahko s tým Karpovom, keď jeho rodinu tam poťahovali. Tak on taký, ako on sa rozhodol proste emigrovať, všetko stavil na tú svoju šachovú kariéru, no ale nešiel do toho tak nejak. No, len to bolo ťažko v tých časoch, no jak mal zobrať rodinu do sebou, to by sa museli prestrieľať. Keby vedeli aj s rodinou, tak by vedeli, že chce emigrovať. No, tak ako musel ísť sám, jeho naveľa pustili na nejaký turnaj a v 76. alebo koncom 75. tuším, akože ostal práve v tom Holandsku. Myslím, že bol na turnaji si aj v Holandsku, pán Sternáme, alebo niečo také, a vyhlasil, že žiadny politický azyl, a že už sa nevráti. Strašnú kampaň proti nemu spustili. Ako to, keď niekto, ako čo tu na spomínali, že tí Filip, že 100 dní bagujú a tak, no to je tak nenávisne napísané voči tomu Korčnému, ako, tak bola taká doba. A Filip bol taký, však on to bol pre ňoho ako životný zárobok.